každý si ťa uctí. Čo si len zažiadaš, to budeš mať. Aj červenú sukňu, ak bude chcieť. Aj z postela muža, Aspoň tvoja múdrosť sa odráža ako slnko od mesiaca. Alebo ako svetlo od tmy. Alebo ako bielomorka od čiernej. Ja ich chodím hlupý z posti, ale bohatý. A keď si bohatý, tak si aj múdry. Veru, tak je. Kubo nikdy nebude môjim mužom, veľmi nikdy. My ti len dobre hovoríme. Rozmysli si to veľmi dobre. Rozmyslila ňou. Ale dajte, že by si mi svätý pokoj, choďte si každá svojou cestou. Neskrývať sa môže, to srdiečko dobré, len tam bývať môže, kde je nebo modré. Kde sienko si sníva, kde je tríček vetrí a ústaté rúčky od únavy šetrí. Len tam môže bývať, kde ťarka sa znáša, kde líštičky v mári zaríšajú hore. Kde zdeľovný mesiac svoj lampášik znáša, kde zoria sa zore, aj hore, aj dole. Ani tej hlady nepotrebujem. Ba čo si myslia? Ja a zakupa? Veď ja som hodná pre poriadnejšieho chlapa. Mama o Kubovi, Dola o Kubovi, suseda o Kubovi, všetci o Kubovi. Hej, ale to moje slediečko len zase palobilo spláva. Joj. Ale iba nerozprávaj. Nie, ozaj nie. Čo to je za otázka? No si povedala, že toto moje srdce len o Pajovi rozpráva. Nie, to sme počuli, moje srdiečko by spalo. Jaj, Anička moja milá, zakúpa mi chcú ťa dať. Takto sa mi na dedine odpráca za moju starosť a osilovnú robotu. Však kedy som ja nebol, tak maj, kedy boli dávno na chvíľu. Ujte môj, viete čo nového? Vady píšom si paku. Nie, ozaj si usáli. Aj ten, ktorého som slúžil, aj ten kapitán, ktorého som obsluhoval. No to budeš mať radosti. Za nimi by som mal ísť. Ale neblázni sa už zase. Ale čo by sa neblázni, ja som žil tiež. Ja tiež, že predsa sme nejaká chlapina. Víte, čo myslíte, besedu nás nerozdávajú? Dobre je tam. Keby mňa chceli hneď, som unkoval. Smutné časy nás dávajú, bude vojna. Budeme rukovať do Komárna. Slovo
Veru chlapec má časté, že je z bohatej rodiny. A sám som počul, že ho dceru. A takto som povstal Kubo. Takto sa pozri, Kubo. Ešte mu hovoria, aby sa obsáhnuť nedal. Čo napoňom, nebude to psa slenina a v duchu bedinuje chlapina. Poďme ďalej. Aničky nás hľadom pustia. Nepustia, tam len Kuba púšťajú. Nebojte sa, poďme. Nebojme sa, poďme za mojou Aničkou. Majte sa len, zajtra príde k vám znovu. Bohom chlapec môj. Bohom! No sem, kubíček môj. Povedz mi, prečo si dnes taký pyšný. Ale čo ja viem, susedka. A doma ako? Zdravíš sú, ako sa má tvoja mamka? Ale čo ja viem, susedka. Ja, Kubka, vidno, že si spáhli a smelý. Iba dnes ako si nemáš návod. Veď našu Aničku treba vydať. Našu Aničku? Tu sa tu skrýva. To tento sa nemá mať husárov. Takéto cítitko. Ja, hrdinovia, takto hľa. Takto mu pozriem do očí a ja na žiadnu vojnu rukovať nepôjdem. Nech tá škoda bude. A tu čo budeš robiť? Nič ako vždy. Jaj, chlapi, nechajte ho, veď by nám na fronte len zavadzal. No len sa pobavte, Kubke, hod mi našej Aničky. Ja sa husára nebojím. Jaj, Kubko, ty len ostaň tu pre našu Aničku. A vy nevidíte, že ona Anička ho nechcú. Ale čo by nechceli? Chcú Kubke spoľahlivý a pracovitý. To o tomto Kubovi rozprávate. Čo sme celá dedina? Ešte, že rodičia peniaze mali, na by už za nich nemali.
Kuboveky o Aničku ide, snad sa trochu. Také pekné dievča aj Pavlo malú záujem. A videli sme, že máme už 9 sedá na výdaj. Naši sa postarajú a Anička je šikovná. Tam mi rada bude vypekať, vyvárať, ešte o naše deti sa starať. Jajku, bolenivý si. Ve tebe na vojne ukážu, že žiadnej lenivosti nie. Už sa teda do parády. Ten sa ma bude ešte viac báť. Takto sa postavím a takto mu ukážem. Veď ty ani malašku nevieš držať. Polepši sa, ale takto ti Pavlo Aničku preberie. Veď ja ho naučím, ako sa má správať. Joj, to ho nikdy nenaučíte. To je chlapec od bohatých. Ešte syn byl hlupák je to. Preto ho dám príkladne potrestať, aby sa naučil poriadky. Dobre by tam pokázal, môžem, keby sa za sebou zobrali. Tam ho niekde zatvoríme a necháme aspoň 2 roky. A to prečo žiadate odo mňa taký prísny trest? Nože povedz, Páľo, nebuď zahambený. Moju milovanú Aničku mi chcú za neho vydať. Jemu a ženu, veď by si mala iba patálie. Ale od bohatých je. Áno, Anička je s ním bola šťastná a bohatá. Ale no, dievčatá, vy by ste brali takého na nič hodníka, brali za muža. Ktorého by ste varili? Hodí sa starali. No, nás je obrali. Oddychu nemali. No, veru, asi nie. Ale pravda je, že ona udtáva toho udivu. Čakal na teba.
Vraj Aničku chcete vydať za tohto lenivca, veď áno, od bohatých a aj celkom pešný je. Ale ona chce Páľa. Bari. Vám by ste chceli dať drom, neviem naudovať. No veru, asi nie. Tak jej lásky nezakazujte a poženajte mi danky. Tak nedbám. Ďakujem, mamička. Do parády Kuba dám, len čo na front prídeme. Mamička bude nešťastná, chcem sa s ňou rozlúčiť. Čo by si sa lúčil, veď ani Pála sa nelúčil, keď išiel na vojnu. Ďakujem, pán kapitán, že môžem tu ostať so svojou Aničkou. Pripravíme im takú svadbu, že všetky dediny budú závidieť. A my vám vytočíme, že vám sukne nebudú